No a teraz poďme aj v tomto ťažkom období na veselšiu tému, takú športovú. Pán Vrbičan, vy ste zároveň predsedom občianskeho združenia Lyžiarsky bežecký klub Liptovská Kokava. Mnohí bežkári aj využili opäť vaše výborné trasy nad obcov túto zimu, ale vieme, že zima nebola veľmi bohatá na sneh, ako ju teda hodnotíte? Áno, je to pravda, snehu bolo pomenej, ale zase to zvládlo vďaka, by som povedal, takej spolupatričnosti členov klubu na výbornú, pretože keď bolo snehu menej, zorganizovali sme brigádu, kde sa nás išlo 17 ľudí a nahodili sme to, čo nám chýbalo, čiže trať bola v prevádzke v podstate 2 mesiace v kuse. A tí ľudia, ktorí majú radi bežkovanie, Liptovskú Kokavu poznajú a oni prišli, poďakovali nám a trošku aj pomohli tým, že nám do kasičky niečo hodili, aby sme na tú prevádzku mali, pretože ako spomínate, je to občianske združenie a jeho cieľom je jednoznačne len táto aktivita, aby sme teda si my športovci prišli na svoje a mali to v čo najlepšej kvalite. Teraz do okolia Liptovskej Kokavy možno budú prichádzať skôr cyklisti, tak pripomíname, že áno, samozrejme je možné chodiť do prírody, to slniečko je blahodárne, ale len po jednom, respektíve s ľuďmi z vašej vlastnej domácnosti, s ktorými teda žijete aj doma, kde sa pohybujete bez rúška, takže len takto a veľmi opatrne, ale samozrejme slniečko je blahodárne. Pozdravujeme zo slnkom zaliatej Liptovskej Kokavy.